Ahojte priatelia. Vedeli ste, že z každých 10 minút, ktoré strávite plánovaním, vyťažíte v priemeru hodinu až 2 voľného času denne? Väčšina ľudí začína svoj deň reaktívne. Otvoria e-maily, skontrolujú sociálne siete a nechajú svet, aby im diktoval priority a náladu. Ale ak chcete ovládať svoj čas, musíte prestať reagovať a začať tvoriť. Existuje slávna formula, ktorej hovoríme 6P. Znie takto. Poriadne predbežné plánovanie predchádza prachbednému podaniu. Je to trochu jazykolam, ale tá matematika je neprestrelná. Tajomstvo úspechu spočíva v tom, že si plán vytvoríte večer vopred. Prečo? Kvôli vášmu podvedomiu. Keď si napíšete zoznam úloh predtým, než idete spať, váš mozog na nich v pozadí pracuje celú noc. Často sa zobudíte s hotovým riešením alebo nápadom, ktorý by vás uprostred denného stresu nikdy nenapadol. Doslova riešite problémy, kým spíte. A tu je vaša dnešná výzva. Skôr než si dnes večer ľahnete, pripravte si na papieri plán na zajtra. Určite si priority a zakrúžkujte tú najdôležitejšiu žabu. Keď sa ráno zobudíte, nebudete musieť premýšľať, kde začať. Budete mať jasno. Jednoducho vstanete a začnete. A ak máte na zozname príliš veľa vecí, v ďalšom videu sa pozrieme na pravidlo 80/20 a naučíme sa, ako prestať byť len zaneprázdnený a začať byť skutočne produktívny. Uvidíme sa tam.